Narodila sa, aby bola iná. Príbeh dievčaťa z Trebišova. Trápna. V novom seriáli Jana Hřebejka. Není dôležité, kde človek žije. Všade môže žiť správne. Ja každý deň pečem keksy. A robím to ráda. Všetky majú radi naše keksy. Sú tvrdé. Tak to má byť. Spoznajte slovenskú Ivetu. Už čoskoro na Jojke.